ako sa typický pozemok pri novostavbe. Veľmi radi by sme tu mali aj nejakú takú užitkovú časť a časť takú okrasnú na oddych. Dokáže zmeniť na útulnú záhradu. Je to priestor, ktorý je na prvý pohľad veľmi nudný a kde sa zdá, že naozaj nie je veľmi čo vymyslieť. Tešíme sa na ten benefit, ktorý nám pozemok prinesie, hej? Nová záhrada v nedeľu o 15:40 na Jojke.